sa... Dominiku. Ty čo robíš, ty retard? No, škoda. Si mentálne špeciálny? Unikátny? Jak mi sa však normálne bomby, ne? Si radný retard? Autista. Ja robím ten box 6 rokov. Kokot, včera si bol, v útorok si bol na tréningu, polohnil, lebo si sa zosral na tom tréningu. Ale nezosral. Lebo si išiel proti 9-ročnému. Dievčatku. Kokot. Jak to bol 95-ročná, 250 000 kilová pani, dobre? A som jej dal knockout. No, dobre. Chápeš ma? Ne, chápeš však. Dobre, tak poď. Poďme. Poď. I should go outside and play. Ain't no need to... Čo robíš? Ty kokot, vieš ísť, že 3 minúty bez toho, aby si išiel doboxoval jak autista? Nejsi zaujímavý, prosím ťa. A máš, ja nič nerobím, hej. Moje ruky sú úplne v pohode. Ne, odchádzaj. Čas si prišiel počúvať cez, videl som, že pri